Mojím cieľom je určite v rámci našich služieb ponúknuť pre našich zamestnancov čo najlepšie podmienky. Jednak platové, ale aj mimo pracovného záberu. Ja osobne som v Nemecku skoro 30 rokov. Prišiel som do Nemecka v 90. rokoch, kde som musel začať prakticky. Vzal som každú jednu prácu. Robil som to, čo mi bolo ponúknuté, to, čo som robiť ani nie, že vedel. Nebal som sa ničoho, pretože vedel som, že tie podmienky pracovné boli adekvátne tej pláci. Pre ľudí, ktorí ešte teraz sú niekde doma a za počítačom alebo za telefónom a sa rozhodujú ísť do toho Nemecka, nie, aj keď by chceli, majú problém, ktorý je tiež pochopiteľný s jazykom, neovládajú tú nemčinu dobre. Vieme, že nemčina žiaľ nebola ani stále nie je práve ten najpopulárnejší jazyk. Majú možno trošku nejakú angličtinu. By som chcel odkázať, že aby sa nebáli, aby zdvihli ten telefón, naše šikovné kolegynky, ktoré je tiež dôležité ich vyzdvihnúť, ktorí sú tiež permanentne na telefóne z nášho náboru, vám poradia, vám vedia poslať informácie o potenciálnej práci, kde tá nemčina niekde je viacej, niekde menej a máme dokonca aj klientov, kde tá nemčina vôbec nie je dôležitá. Vás vedia podporiť v Nemecku, potom aj v práci samozrejme, nie len mimo. Naši koordinátori, ktorí tam na začiatok s vami sú, tiež už sú to klienti, kde mali sme tu možnosť v minulosti zamestnávať našich Slovákov alebo Čechov, to znamená, viete sa aj v tom najbližšom pracovnom okolí spoľahnúť na nejaký support od kolegu, ktorý už rozpráva slovensky, česky, vieme veľmi dobre, že aj poľsky sa vieme dohovoriť, alebo nejakým iným podobným jazykom. Máme aj maďarských kolegov, vieme Južné Slovensko. Dôležité je pripomenúť, že práve ten jazykový handicap vedia naši klienti tolerovať do veľkej miery, práve vďaka atribútom, ktoré si vedia naši zamestnanci, ktorí po väčšine prichádzajú zo Slovenska, z Čiech, priniesť atribúty ako pracovitosť, zodpovednosť. Práve vďaka týmto atribútom vieme im poskytnúť a vydobiť u našich užívateľských zamestnávateľov čo najlepšie podmienky. Mám koordinátorov, ktorí niekedy prišli ako zamestnanec k užívateľskému zamestnávateľovi. To znamená, každý jeden z vás, ktorý príde k nám, má možnosť postupu, či už v rámci užívateľského klienta, alebo potom v rámci internej štruktúry, pretože my vieme samozrejme vás posunúť, pokiaľ budete vedieť nejak tomu koordinátorovi pomôcť, tak popri svojej pracovnej činnosti tomu koordinátorovi pomôžete, či už nejak s odvozom, alebo s nejakou administratívou a verte tomu, toto neostane nepovšimnuté. Miesto pre šikovných, rozumných a poctivých ľudí je aj u nás v internej štruktúre stále.